To sú také pocity, ktoré sa nedá opísať. Veľa ľudí ma bodlo do chrbta, je to crazy zas. Malujem svoj obraz, ale nie sú žiadne farby. Tvoje srdce sa zlomí na milión kusy. Už sa nemusím bať, nemám strach, není to klam, je to tak. What the fuck, what the fuck, what the fuck. Koľko raz sa stalo, že som mal strach. Zrazu zima, pomaly sa začne strach. Keď si so mnou bam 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 bam. Ledva ma pochopí dobrý človek, ale odpustím im, lebo ja mám dobré srdce. Ratatatata mu ver. Bodli a zranili ma, stále to budem stať, keď bude ma tu treba. Hoci jedia, stále tu budem stať, keď ma tu bude treba. Tak tomu ver. Ratatatata bam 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 bam. Yeah. To sú jedné To sú také pocity, ktoré sa nedá opísať. Veľa ľudí ma bodlo do chrbta, je to crazy zas. Malujem svoj obraz, ale nie sú žiadne farby. Tvoje srdce sa zlomí na milión kusy. Už sa nemusím bať, nemám strach, není to klam, je to tak. What the fuck, what the fuck, what the fuck. Koľko raz sa stalo, že som mal strach. Zrazu zima, pomaly sa začne strach. Keď si so mnou bam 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 bam. Ledva ma pochopí dobrý človek, ale odpustím im, lebo ja mám dobré srdce. Ratatatata mu ver. Bodli a zranili ma, stále to budem stať, keď bude ma tu treba. Hoci jedia, stále tu budem stať, keď ma tu bude